v autobuse a ideme a bral do Sema. Sme na autobuse teraz a ideme práve do parku a tam ideme natáčať ďalší vlog, sa bude volať, že parkový vlog do parku. Hej, v parku máme súkromie. Akorát tak na parku veci. Keď tak sa máme sa to tak ja vám želám všetko najlepšie, pre rodinu vám a chodite.